prečo si nezistil ten servis? Nebola príležitosť, ponáhľal sa niekam. Nechcel som ho zdržovať, lebo som si myslel, že keď za ním pôjdeme, tak niečo zistíme. Učíš sa rýchlo. Niečo sa stalo. Je to zastav. Šrot jeden! No. A môžem na to vykašľať. Teraz bolo v oprave. A môžem na to vykašľať. Zase sa to pokazilo. Haló? No, to auto zase nejde. Ale hovorili ste, že ten motor ešte niečo vydrží. A ja viem, že je staré. A čo mám teraz robiť? Tak prídite ho ešte odtiahnuť a pokúsite sa ho opraviť. Nie, ja si teraz nemôžem dovoliť kúpiť nové. Ďakujem. No. Keby v ňom mal nový, drahý motor, tak by sa mu to asi nepokazilo, nie? Asi nie, poď. Musíme mu pomôcť. Ale čo mu povieme, že prečo sme tu? Veď on si poradí. Tak hádam, ho tu nenecháme. Dody, a ty čo tu robíš? No ja som išiel na jednu obhliadku kvôli dodávke materiálu, no a ten šrot sa zase pokazil. Ale už som volal do servisu a prídu si poň, odťahnu ho. Poď, ja čo na tú obhliadku hodím. Ale nie, ja už som tam volal a dohodol som si iný termín. Tak ťa hodím späť do firmy. Ale veď musí počkať na tých servisákov, nie? No, to musím. Aha. A kedy prídu? Určite za chvíľku. No. My počkáme s tebou. Abo vezmite ma radšej do tej firmy. Ja zavolám do servisu a oni si ho odťahnú aj bezo mňa. Tak sa daj. Poďme.